Dlhý čas som tancovala od detstva. A pritom to pre mňa skoro nič osobné neznamenalo. Tak som začala rozmýšľať, čo vlastne ja robím, keď akože tancujem. A či vôbec tancujem, a keď nie, tak potom ako tancovať. A čo vlastne je ten pohyb, ktorý nazývame tanec. Tak som sem tam začala skúšať, len tak sa postaviť pred zrkadlo alebo bez zrkadla, pustiť si hudbu a nejak sa pohnúť a skúsiť urobiť niečo, čo by malo nejaký význam. To znamená pohnúť sa s niečím za tým. Najprv to samozrejme boli všetko pohyby, ktoré som mala nacvičené z predošlých rokov. A tak som sa snažila v podstate pracovať na tom, aby som sa zbavila týchto naučených pohybov. A ešte sa mi to doteraz nepodarilo. Ale myslím, že som na ceste. Aspoň skúšam. Nazveme to tanec, alebo to nenazveme nijak a je to iba pohyb do hudby. To je jedno. Nemusíme to nejak definovať. Vtedy si hrám svoju vlastnú hudbu v hlave a tancujem akože do vonkajšieho ticha, ale vo mne hrá moja taká vlastná hudba. Alebo to nie je hudba, len proste je to niečo, čo do vás fúka a hýbe, vanie. A tým, že to celé je založené na improvizácii alebo úplne na voľnom pohybe, na tom, čo nám príde do tela v tom momente, tak je to zároveň jedna veľká škola toho, ako byť sám sebou, ako sa odpútať od toho, čo už je vo vás zakorenené kde si hlboko. Takže zároveň s tým, že sa učíme navzájom, ako sa hýbať alebo ako zaujímavo tancovať alebo ako sa vyjadriť cez ten pohyb, tak sa učíme aj potom na tej inej úrovni, na takej bytostnej. Sa učíme, ako byť samým sebou, ako byť originálny alebo úprimný alebo nepodľahovať stále vo veľmi jednoduchých takých výrazových veciach. Nepodľahovať tomu, čo sme
pokopírovali od našich vzorov. Keď si tak uvedomím, čo všetko som sa doteraz naučila, alebo teda lepšie povedané odučila, tak sa strašne teším na to, čo ešte len príde. Čo všetko sa ešte odučíme, čo sa posuniem za sebou samou. Čo všetko ešte vyprodukujeme, čo všetko ešte objavíme, čo všetko ešte posunieme ďalej ľuďom. Som zvedavá na to, ako budú v budúcnosti, ale aj teraz ľudia reagovať na to, čo robíme. Je to zaujímavé vidieť, ako ľudia reagujú na tanec. No my to budeme, myslím, že robiť aj napriek tomu, že budeme bez publika. Nám stačí, aj keď príde jedna osoba sa pozrieť a pochopí niečo z toho nášho pohybu. Tak o tom všetkom je orba. O znovu prežití našich vnútorných pocitov alebo starých myšlienok, emócií, ktoré potrebujeme nejakým spôsobom preorať. Znovu prežiť alebo dostať ich spod povrchu na povrch.